Milí mladí priatelia, v týždni Cirkvi pre mladých vás srdečne pozdravujeme z kaplnky Univerzitného pastoračného centra v Prešove, kde vás ubezpečujeme o našich modlitbách, že na vás myslíme, že vás sprevádzame jednak k sláveniu svätých omší, obetov a sme tu pre vás k dispozícii. A chceli by sme vás v tomto čase, ktorý je taký nezvyčajný, povzbudiť takou jednou biblickou meditáciou jedného maliara. Je to nemecký kňaz, ktorý sa volá Sigurd Köder a ktorý kreslí také rôzne biblické obrazy, ktorými nás chce tak voviesť do tajomstiev Božieho slova. Dnes by sme sa chceli spoločne zamýšľať nad výzvou, ktorú adresoval Pavol v liste Efezanom v 5. kapitole, v 15. až 21. verši. Takže ak chcete, môžete si to nájsť v Božom slove. List Efezanom, 5. kapitola, 15 až 21. Začali by sme spoločnou modlitbou vzývania Ducha Svätého, lebo Duch Svätý je ten, ktorý nás vovádza do plnej pravdy. On je ten, ktorý inšpiroval Božie slovo. Veríme, že on je ten, ktorý inšpiroval aj toho kňaza Sigurda Ködera pri maľovaní tohto obrazu. A dúfam teda, že bude inšpirovať aj vás, aby vás pozbudil v tomto nezvyčajnom čase, ktorý teraz prežívame. Tak môžeme začať v Božom mene. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Duchu Svätý, príď, Duchu Svätý, príď, Duchu Svätý, príď, Duchu Svätý, príď. Nech zavládne viera, nech zavládne nádej, nech zavládne láska v nás. Nech zavládne viera, nech zavládne nádej, nech zavládne láska v nás. Duchu Svätý, príď, Duchu Svätý, príď, Duchu Svätý, príď. Duchu Svätý, príď. Pri Duchu Svätý a navštív nás každého tam, kde sme, každého, kto bude sledovať toto online biblické zamyslenie. Tam na tom mieste, kde sa nachádza, v tom, čo prežíva, ho navštív, potež ho týmto Božím slovom, povzbuď ho, dodaj mu odvahu. Pri Duchu Svätý do každého slova, ktoré bude vyslovené, príď aj ku všetkým, ktorí v tomto čase sa snažia v rámci toho týždňa sa modliť za mladých. Príď, nech tvoje požehnanie, tvoja milosť zobudí v mladých to odhodlanie byť múdry a využívať čas. Pri Duchu Svätý a otváraj naše mysle a aj naše srdcia pre to slovo, ktoré Pavol zanechal aj nám. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Dávajte si teda veľký pozor, ako máte žiť. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Využívajte čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale pochopte, čo je Pánova vôľa. A neopíjajte sa vínom, veď v ňom je samopaš, ale buďte naplnení duchom. A hovorte spoločne žalmy, hymny, duchovné piesne. Vo svojich srdciach spievajte Pánovi a oslavujte ho. Ustavične vzdávajte vďaky za všetko Bohu a Otcovi v mene nášho Pána Ježiša Krista. Podriadujte sa jedni druhým v
bázni pred Kristom. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Tak k tomuto biblickému textu Sigurd Køder namaľoval tento obraz. Môžeme sa na ňo najprv v tichosti zahľadieť, nechať ho na nás pôsobiť. Prvá vec, ktorú si na obraze všimneme, sú veľmi výrazné slnečné hodiny. Už v starej antike uvažovali nad tým, ako merať čas, lebo si boli toho vedomí, že čas je vzácny a že čas treba múdro a zmysluplne využívať. Tak hľadali spôsob, ako ho merať. A najprv vymysleli slnečné hodiny. Tie merali čas na hodiny. Samozrejme neboli vôbec presné, približné, ale aspoň sa ten deň rozdelil na nejaké časové úseky, aby sa dalo zhodnotiť, ako ten deň využívaný je. Potom vymysleli presýpacie hodiny. Presýpacie hodiny už vedeli ten čas merať presnejšie. Vedeli ho merať na pol hodiny, alebo dokonca niekedy aj na minúty, tak sa vytvorila štvrť hodina, pol hodina, 3/4 hodina. A ten čas už bol meraný presnejšie. Mohol byť lepšie využívaný. Ale ľudia videli, že aj to nestačí. Že niektoré veci sa musia merať oveľa presnejšie. Tak vymysleli kyvadlové hodiny. Tie už merali čas nielen na minúty, ale dokonca na sekundy. Lebo každý úder kyvadla bol vlastne 1 sekunda. Dnes by sme tam mohli pridať ešte možno digitálne hodiny, ktoré merajú ten čas na stotiny sekundy presne. Otázka však znie, že či s tým, ako sme zlepšili meranie času, či sme tomu času dali aj kvalitu. To, že dnes vieme na stotinu sekundy presne odmerať čas, rozumieme aj tomu, že či ho dobre využívame. Lebo nie každý, kto vie presne merať čas, vie tomu času dať aj zmysluplnú náplň. A na to upozorňuje Pavol Efezanom. Hovorí, dávajte si veľký pozor, aby
to nevyznalo, že ste hlupáci, ktorí vedia perfektne merať čas. A Efes bol v tejto dobe taká moderná metropola. By sa nestalo, že viete perfektne merať čas, ale ten čas využijete hlúpo. Že ho premárnite. A Pavol hovorí, že Božie slovo delí ľudí na hlúpych a múdrych práve podľa toho, ako využívajú čas. Hovorí, dni sú zlé. V tom, čo teraz žijeme, sa nám zdá, ako by Pavol hovoril presne do tejto pandemickej situácie. Keď nám hovorí, dni sú zlé. Ale my môžeme využiť tento čas. Môžeme tento čas naplniť niečím, čo je dobré, čo je vzácne, čo je krásne. Môžeme využiť na to, aby sme možno ho venovali tomu, čo sme predtým zanedbávali. Zrazu môžeme mať priestor na rodinu, priestor na kamarátov, ale aj priestor na Boha. Lebo priznajme si, v hektike dnešných dní, kedy máme pripomienky v mobile, sa naháňame za všetkým možným. Ale koľko času vieme venovať Bohu? Koľko času darujeme Bohu? Možno aj preto Boh spomalil svet. Všetci hovoria, že z toho psychologického hľadiska vzhľadom na to, že sme zrazu uzavretí do rodín, ako keby sa čas spomalil. Ako keby čas zrazu plynul veľmi pomale. A možno je to dobré. Možno je to preto, lebo sme žili príliš rýchlo. A na život sme premárnili množstvom vecí, ktoré vôbec nie sú múdre. Preto nás Pavol vyzýva, buďte múdri. Využívajte čas. Pochopte, čo je Pánova vôľa. Lebo nie je nič lepšie pre náš život, ako spoznať Božú vôľu. Keď som mal asi 13-14 rokov, pochopil som jednu vec, ktorá ma sprevádzala celý môj život. Boh ma má radšej, ako mám rád ja seba. Boh chce moje šťastie viacej, ako ja chcem. Boh pozná realitu života lepšie, ako ju ja poznám. A na rozdiel odo mňa, on vie, ako to šťastie dosiahnuť. Nielen na chvíľku, na pár sekúnd, alebo na minúty, ako ho dosiahnuť na celú večnosť. Božie vnímanie času sa neriadi ani slnečnými hodinami, ani presypacími hodinami, ani našimi perfektne meranými. Pre Boha je jeden deň ako 1000 rokov. 1000 rokov ako deň včerajší, čo pominul. Ako jedna nočná stráž, hovorí žalmista. A preto, ak by sme v živote zažili množstvo úžasných vecí, ale neobjavili by sme tú Božiu vôľu v našom živote, to, prečo nás Boh dal na túto zem, tak nakoniec vyznejme ako hlúpi, ako nemúdri, ako tí, ktorí premárnili čas. Nikto z nás si nevybral dobu, v ktorej sa narodil. Možno by sme sa chceli narodiť v inej dobe. Ja osobne nie. Neviem si predstaviť, ako to veriaci prežívali
takom stredoveku, keď bola morová nákaza. Dnes máme lekárov, dnes máme strechu nad hlavou a je nám teplo. Nemusíme, aj keď sme chorí, ísť pre drevo do lesa. Máme vodu, ktorá tečie z vodovodu, nemusíme chodiť do studní. Títo naši bratia a sestry to prežili a pre nás zanechali memento v takých morových stĺpoch a hovoria, že toto bol čas, kedy bol im Boh mimoriadne blízko, kedy spoznali, že Boh je ten, ktorý pomáha, že k nemu sa treba utiekať. A ten čas bol pre nich časom navštívenia Boha. A k tomu nás Pavol vyzýva. Skúsme tento čas, ktorý prežívame teraz, možno využiť tak, aby sme dali väčší priestor Bohu. Aby Boh, ktorý je Pán času a večnosti, mohol požehnať náš čas. Pamätám si, keď som bol na svetom stretnutí mládeže, myslím, že to bolo v Čenstochovej. Jan Pavol II hovorí, že mladým, uctievajte si Pána času, aby čas bol vašim služobníkom. Inak sa môže stať, že bude vašim otrokárom. A vy sa necháte zotročiť časom. A toto sa snaží Pavol vysvetliť Efezanom aj nám. Najmúdrejšie, ako môžeme prežiť tento čas, je prežiť ho podľa Pánovej vôle. Lebo jeho vôľa je naše posvetenie. Jeho vôľa je naše šťastie. Pánova vôľa je, aby sme aj ťažké chvíle prežívali radostný a preto nás vyzýva. Nie, že teraz v tomto čase užívajme. Konečne môžem spať, koľko chcem. Konečne môžem pozerať televízor, koľko chcem. Konečne mi nikto nevytvára program, tak si môžem robiť, čo ja chcem. Hovorí, že nie, v tom je samopaš. Nie teraz si užívať a robiť, čo ja chcem. Toto je čas, kedy sme sa mali zastaviť preto, aby sme mohli uvažovať na Pánovu vôľu, pretože v rýchlosti tých dní na to nebol čas. Tak nám to Boh všetky vytvoril. Aby sme sa nad tým zamýšľali, čo sú práve a skutočné hodnoty. Aby sme boli múdri v tom, ako využívame čas. Preto neznámy autor napísal toto. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 rok, opýtaj sa študenta, ktorý vyletel z dekanského termínu a musí opakovať ročník. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 mesiac, opýtaj sa matky, ktorej sa dieťa narodilo o mesiac skôr. A musí byť v inkubátore. Aj v ohrození života. A nemôže si ho pritúliť tak, ako by si ho chcel. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 týždeň, opýtaj sa na to redaktora týždenníku. A týždeň čas, aby zostavil nový časopis. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 hodina, opýtaj sa mladých, ktorí majú rande a ktorí na seba čakajú, ale vlak hodinu meška. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 minúta, tiež môžeš zájsť na vlakovú stanicu a opýtať sa niekoho, komu ušiel vlak. Pretože minútku meškal. Nedobehol. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 sekunda, opýtaj sa niekoho, kto prežil autonehodu. Ak chceš zistiť, čo znamená 1 stotina sekundy, opýtaj sa niekoho, kto skončil na olympiáde 2. 100 sekundy za tým, ktorý ho prebehol.
čas je veľmi vzácna vec. Je to niečo, čo nám Boh dal, aby sme s ním narábali múdro. Pavol hovorí Efezanom, že ho majú využívať na to, aby ustavične vzdávali vďaky. Pozbudzuje ich tomu, aby vo všetkom, čo robia, aby v tom všetkom bol Boh oslavovaný. Aby v tom všetkom bol Boh s nami. A aby sme si takýto čas, keď zlí sú dni sú zlé, spríjemňovali chválu, aby sme spievali spoločne žalmy, hymny, duchovné piesne. On sa im snaží povedať, že v tých ťažkých časoch oslavujte Boha, spievajte mu na chválu, modlite sa, aby ste tie ťažké časy zvládli. Myslím, že tento text je nesmierne aktuálny do našich dní, do našej doby. Máme mať úctu, posvetnú bázeň pred Bohom. K tomu nás má tento čas priviesť. Pretože si myslím, že už sme ako ľudstvo boli príliš na veľa. My sme si mysleli, že vďaka moderným technológiám všetko zvládneme. Všetko dáme. Že už Boha vôbec nepotrebujeme. Že si vieme urobiť svoje nebo na zemi aj bez neho. Tak zrazu prišiel taký maličký, nepatrný vírusik, ktorý ani nevidno voľným okom, ktorý nám znovu pripomenul, kto sme my a kto je Boh. A že my máme žiť v bázni pred Kristom, v bázni pred Bohom. A že tento čas máme využívať ako duchovné cvičenie. Buďte naplnení Duchom Svätým. Toto je čas, kedy sme osameli, kedy máme pochopiť, že Boh nám dal Ducha Svätého ako spoločníka nášho života, aby sme nevedeli, čo je to osamelosť. Pripomína mi toho, myslím, že to bol čínsky kardinál Wang Tuan, ktorý niekoľko desiatok rokov strávil v samotke. Keď sa opýtali, ako to zvládol, hovoril, že nebol som nikdy sám. Vždy tam bol so mnou Duch Svätý. Vždy tam bolo so mnou celé nebo. Rozprával som sa so svätými. A to, že sa nezbláznil, psychológovia hovoria, že je nenormálne, že to je neskutočné. Pretože človek je tvor spoločenský, je stvorený pre vzťahy. A on hovorí, áno, máte presne pravdu. To nebolo normálne, to bolo nadprirodzené. K tomu nás pozýva Pavol. My sme v tomto čase sa otvárali Duchu Svätému. Aby sme v tomto čase ho pozvali do svojho života. A preto na tom obraze sú na stole karty. Možno sa zamýšľate, prečo práve karty. Majú veľkú symboliku. Na tých kartách sú osobnosti, ktoré pre Sigera Ködera boli veľkým povzbudením a ktorí sa zapísali do dejín, pretože múdro využívali čas. Pretože čas svojho života využili na to, aby spoznali Pánovu vôľu, naplnení Božím duchom, robili to, čo Boh od nich chcel. Aspoň sa to snažili spoznať. A tak zanechali v dejinách hlbokú stopu. Tak keď sa dobre pozrieme na ten obrázok, môžeme tam rozpoznať úplne hore Jána 23. Bol to pápež, ktorý do sveta šíril radosť. Pápež úsmevu. Pápež, ktorý hovoril, že život s Bohom
jedno skvelé, nádherné dobrodružstvo. Že nedá sa prežiť krajší život ako s Bohom. Že on je Bohom radosti, ktorý stvoril radosť. On to všetko nádherné, krásne, vznešené vymyslel. A nik nevie na život urobiť tak pestrým ako Boh sám. On bol pre ľudí v ich ťažkých časoch veľkým povzbudením. Môžeme tam vľavo vidieť Ignáca z Loyoli, toho z Plešinu, ktorý bol pre Siger Ködera povzbudením toho, ktorý investoval všetko svoje úsilie do získania múdrosti, ktorý sa snažil získať čo najviac vedomosti a ktorý to objavil vďaka chorobe. Keď ho zranila delová guľa a zrazu bol sám a zrazu musel ležať. On, ktorý bol mimoriadne aktívny. Ten čas bol pre ňo časom obrátenia. Myslím si, že toto je Božia túžba pre tieto dni. Aby tento čas, ktorý prežívame, bol pre mnohých časom obrátenia. Nového života. Vidíme tam Martina Luthera, veľkého reformátora, ktorý si povedal, veci nemôžu ostať tak, ako sú. Nemôžu byť všetko skostnacele. Poďme s tým niečo robiť. A tak sa snažil zreformovať cirkev. Je tam František chudobný, ktorý do svojho života tak veľmi vpustil Ducha Svätého. A ten ho tak pripodobnil Kristovi v naplňaní Božej vôle a hľadania Otcovej vôle sa ho pripodobnil aj stigmami, aj znakmi, ktorý je pre nás povzbudením v konaní dobra. On celý svoj život sa rozhodol slúžiť tým najúbohejším. A nie byť bohatý, čo sa týka hodnôt tohto sveta, ale byť bohatý pred Bohom. Preto sa rozhodol k radikálnej chudobe, aby bol slobodný od toho, čo núka tento svet. Ako Pavol pokladal všetko na smete a odpadky v porovnaní s tou znešenosťou života s Bohom. A karty sú skvelým takým povzbudením pre nás aj v tom, že všetko závisí od toho, akú hru hráte. Podľa toho karty majú svoju hodnotu. A pri kartách treba rozmýšľať. Pri kartách treba vedieť usporiadať veci. O tom je ten čas. Máme usporiadať veci svojho života. Znovu dať jednotlivým kartám nášho života ich správnu hodnotu. Lebo sú karty, ktoré držíme na ruke, ktoré nám vôbec netreba, treba ich vyhodiť. A môžu prísť nové príležitosti. Môžeme potiahnuť novú kartu. Hraje v kartách sa môžeme naučiť múdrosti života. A Siger Köder išiel ešte ďalej. Nielen, že tam dal ten balíček kariet, ktorý hovorí, že veľa vecí je ešte neodhalených. Veľa vecí má Boh pre nás pripravených. Ešte veľa vecí môžeme pozažívať, ak sa necháme Bohom prekvapiť. Žiaľ, mnohí z nás chcú mať istotu a preto sa boja vyhodiť niektoré karty. Boja sa ísť do niektorých nových príležitostí. Pán hovorí, využívajte čas aj na to. Zbavte sa veci, ktoré sú zlé. Včera mi v mobile prišiel taký vtip, že to, čo dokázala táto vláda, je neskutočné. Snažila som sa svojho muža 20 rokov presvedčiť, aby nepil. A jedno nariadenie vlády stačilo na to, aby mesiac nebol krčma. Možno to bolo napísané s humorom, ale Boh má zmysel pre humor.
On vie urobiť niektoré veci aj tak, že nás to celé prekvapí. A takto posledné je tá karta, na ktorej nič nie je. Prázdna. A to je pozvanie pre teba a pre mňa. Ty chceš tak zapadnúť medzi ostatné karty, medzi tými ostatnými kartami. Je tam vidieť nejakého kráľa, ale nevieme, kto to je. Je tam vidieť nejakú biskupskú berlu, ale nevieme, kto to je. Je tam nejaký učenec, nejaký profesor s talárom, ale nevieme, kto to je. Alebo sa chceš zapísať do dejín ako ľudia, z ktorých si iní berú príklad. Títo ľudia, ktorí sa zapísali do dejín a ktorých pozná celý svet, boli ľuďmi, ktorí sa rozhodli v svojom živote naplniť Božiu vôľu, Pánovú vôľu, využiť múdro čas. A toto je naše želanie z Univerzitného pastoračného centra v Prešove pre vás všetkých. Aby ste sa raz aj vy zapísali do dejín. Ako ľudia, o ktorých povedia, ten človek žil múdro. Vedel, ako hospodáriť s časom. Nevieme, koľko času nám ostáva. Nevieme, koľko piesku ešte je tam v tých presypacích hodinách. Možno je ho tam ešte veľa. A možno sú tam posledné zrnka. Nevieme. A práve preto máme ten čas využívať múdro. Podľa Pánovej vôle, lebo on vie, koľko je tam tých zrniek piesku ešte. A preto on vie zhodnotiť správnu situáciu. On nám vie povedať, ktoré karty treba vyhodiť a ktoré si nechať. On vie, kedy máme spievať piesne a ako máme prežívať aj tú najťažšiu dobu, keď dní sú zlé. Preto chcem túto biblickú meditáciu zakončiť takou krátkou modlitbou. Dobrý Bože, zverujem Ti nás všetkých, hlavne kresťanov, aby sme boli pre ľudí tohto sveta v tomto čase povzbudení. Aby videli, že si nežijeme ako ľudia, ktorí sú svojvoľní a samopášni a ktorí si teraz konečne začínajú užívať svet, ale ako ľudia, ktorí múdro využívajú tento čas. My sme raz mohli od seba prijať to ocenenie. Dobre, múdry a verný slova. Bol si verný nad tým trochou času, čo som ti dal. Vojdi do radosti svojho Pána. Dávam ti večnosť. Nauč nás múdro nakladať s tým časom, ktorý máme. Pomôž nám, aby sme sa stali múdrymi. Nie v očiach tohto sveta, ale múdrymi v tvojich očiach. Daruj nám svojho Svätého Ducha, aby sme ním naplnení vedeli druhým dodať útechu, nádej a povzbudenie. Aby sme učerpali z modlitby, aby sme spievali hymny, duchovné piesne v tomto čase. Aby sme neprestajne vzdávali vďaky